Na to, aby sme zachovali podiel minerálnych látok, ale aj biologicky aktívnych látok, a Biomín akciová spoločnosť vlastní patent. Ten, kto si spracováva vaječné škrupiny sám doma, môže ich príliš vysokou teplotou opracovať a minerály tam má, ale biologicky účinné látky už nemusí mať prítomné, lebo nesmie presiahnuť istú teplotu, pri ktorej koagulujú tie biologicky aktívne látky. Deklarované sú 3 účinné látky: vápnik, fosfor, horčík v aktívnej substancii prášok z vaječných škrupín, ktorý je určený na výrobu výživových doplnkov, a výživové doplnky od firmy Biomín sú takisto kontrolované ako liek, takže sú vyrábané v kvalite lieku. Vaječné škrupiny na začiatku procesu sú kontrolované a takisto aj výstupná surovina a výživové doplnky vyrobené z vaječných škrupín sú kontrolované a sú vyrábané za postupu správnej výrobnej praxe tiež. Výroba prírodného vápnika Biomín a celá technológia je patentovo chránená, ale v skratke môžem povedať, že vaječné škrupiny, ktoré prídu, sa skontrolujú, operú, usušia, zmikronizujú na jemné čiastočky, aby ten organizmus ľudský dokázal ten vápnik prijať, a potom sa prášok zabalí buď ako voľný prášok, substancia ovovital, alebo do tvrdých želatínových kapsul sa pridá a fortifikuje sa o vitamín D a vitamín K.